Je tu ďalší diel série Anglicky s Jetim. V dnešnej lekcii budeme spoznávať ľudí na večierku. Hi Martin. Ahoj Martin. Toto je môj kamarát. This is my friend. Where? Kde? Thanks. Ďakujem. Love. Milovať. No. Poznať. This is my friend from Germany. Toto je môj priateľ z Nemecka. This is my friend from Germany. Toto je môj priateľ z Nemecka. Alebo toto je moja kamarátka z Nemecka. Friend. Priateľ. In. V. Mom. Mama. My. Môj. Hi Nora, I'm Tom. He. Hi. Ahoj Nora, ja som Tomáš. Toto je moja kamarátka z Nemecka. This is my friend from Germany. Hi, I'm Tom. Hi. Ahoj, ja som Tom. Tom is my friend. Tom je môj priateľ. Alice is my old friend. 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 Alica je môj starý kamarát. Alica je moja stará kamarátka. Tak je to správne. Thick. Thick. Tučný. Thick. Thanks, Alice. Díky, Alica. From Czechia. And you? Ja som z Česka. A ty? I am good. And you? Mám sa dobre. I am good. A ty? And you? Thanks. Ďakujem. Ja som z Česka. A ty? I am from... Čechia, Čechia. And you? Ahoj, ja som Ben. I am Ben.